Ja si myslím, že Martin sem prišiel, samozrejme prišiel po víťazstvo, prispôsobil tomu aj nejakú taktiku, vlastne on bránil, 60 minút bránil a vyhadzoval puky. Čakal na našu chybu a my sme sa s tým nevedeli vysporiadať, nevedeli zase presadiť. Dobre bránili, každý puk, ktorý prišiel do tretiny, išiel von a my sme robili hore-dole a tam nám chýbala nejaká taká kvalita sa presadiť alebo niečo s tým spraviť. Super 2 razy nahodil puk, to boli z toho 2 góly, vedel 2-0 a naša psychika bola úplne dole už potom, lebo hovorím, je to náročné na hlavu, že stále dobíjate niečo, puky sa vám vracajú, len že tam sa nejak ani hokej nehral, to bolo len z jednej strany na druhú, ale paradoxne nám pomohla taká nevinná vec, že sme zachytili po strednom pásme a srazu sme dali gól od beka a to nás nakoplo a samozrejme tam nepotrebovali kus šťastia, ten sa priklonil na našu stranu. A ja si myslím, že dnes bol hokejový Pán Boh spravodlivý, lebo ja myslím si podľa toho diania v zápase sme si jednoznačne to víťazstvo viac zaslúžili ako Martin.